Ahojte, na dneska som vám pripravil ďalšiu ukážku modelu. Ide o automodel Škoda Formant, ktorá vyšiel z časopisovej sérii kultové, či vlastne kaleidoskop slavnej značky Škoda. Je to 14. číslo a je to od vydavateľstva De Agostini. Najprv zo pár slov z histórie tohto automobilu. Tento automobil, vlastne Škoda Formant, bol kombiková verzia Škody Favorit. Táto verzia kombiková sa ono začalo vyrábať od roku 1990 a bolo vyrábaných do roku 1995. Bol to tá istá koncepcia, aj technická podpora ako u Škody Favorit, takže mal predný pohon, predu mal uložený štvorvalcový benzínový motor o objeme 1989 kubických centimetrov, ktorý dosahoval podľa závislosti nastavenia viacerých výkonov od 40 kW až 50 kW. Záviselo o tom, že do akej prevedení sa montovalo. Malo 5 stupňovú prevodovku a poháňal prednú nápravu. Samotný automobil mal štandardné rozmery, ktorý zodpovedá nižšej strednej triedy, takže na dĺžku meral 4 m 19 cm, na šírku 1 62 a na výšku 1 46,8 cm. Automobil s týmto motorom dosahoval rýchlosť približne do 150-160 km za hodinu a pritom má priemernú spotrebu 6,3 až 7,2 litra benzínu v závislosti od použitia či v meste alebo na diaľnici alebo na štandardných cestách. Bol to veľmi moderný automobil tej doby, ktorý priniesol do výroby aj do automobilistickej kultúry veľa noviniek, ktoré už boli zabehnuté v zahraničí od iných značiek. Tu vidíme napríklad samotný Formant 3D vyhotovenia modelu. Tu znázorňujú niektoré časti modelu, ako je kvalitne sú prevedené detaily. Bol veľmi obľúbený tento typ auta, nakoľko má veľký batožinový priestor, ktorý mal objem približne 700 litrov približne, alebo aj mohol mať viac, najmä pri sklopení zadných sedadiel. Bol to vlastne 5-miestny automobil. Takže toľko malinko z histórie. Podrobnejšie technické údaje sa môžete dočítať aj v časopise. Tu je zase história značky. Teraz pozrieme bližšie na samotný model, ktorý je v mierke 1:40. Ono je, má pekné farebné prevedenie sivo-zelenej farby. Automodel je veľmi vydarený ako samotný model. Je veľmi pekne vypracované detaily. Napríklad na černom masku. Na černej maske je pekne vypracovaná farebné svetlomety. Pekne sú viditeľné aj smerovky, aj predný nárazník, ktorý je z umelej chmoty, ako aj v ozajstnom aute, aj značka automobilu,
potom značka, označenie auta Škoda, logo Škoda, ktorý je ešte prevedený, ktorý pochádzal z prvej série. Má pekne vyznačené napríklad aj vetranie motoru pri prednom sklo. Tunak. Pekne má spracované aj samotné stierače a tesnenie okolenie je veľmi pekné. Samozrejme má pekne spracované aj ostatné detaily. Aj kolesa sú veľmi pekne spracované. Podobá sa originálu, tesnenie okolo okien, kľúčky dverí a tieto menšie detaily, aj smerovka bočná je pekne znázornená. Autíčko má dokonca aj lapač nečistot za zadnými kolesami. Je veľmi pekný a veľmi vydarený model, ako pozerám. Aj zadné skupinové svetlo je pekne spracované, pekne viditeľné aj nápis Forman 136L. Potom na zadných kufrových dverách je aj stierač, takisto pekne spracované tesnenie okolo okien, samotný výfuk, lapačenie z istot, zozadu pekne vidieť. Z druhej strany je taktiež pekne prevedenie, aj kľúčky, ako som spomenul. Potom hrdlo na naplnenie paliva je taktiež dobre znázornené. Fakt pekne autíčko. Zo spodu vyzerá štandardne. Má niektoré detaily prevedenia prednej a zadnej nápravy, samotného výfuku, ktorý má koncovku sfarbená do šedej farby. Takže ako môžeme hodnotiť tento model od D'Agostini? Je to veľmi vydarený a prepracovaný model. Podľa mňa oplatí sa to kúpiť, lebo pekne znázorňuje model tej doby. A je to naozaj veľmi pekný model. A nemal by chýbať zberateľovi, ktorý má rád značku Škoda. Ďakujem, keď si pozriete moje video. Dajte mi like, komentujte. Budem sa snažiť odpovedať. A na budúce video. Ahojte.